Ak si myslíte, že politické dno sa nedá preraziť, Ľubomír Galko vám ukáže, že sa mýlite. Bývalý minister obrany a súčasný poslanec Národnej rady Slovenskej republiky opäť šokoval verejnosť, keď svojim kontroverzným vystúpením nielenže zaútočil na umelca Oskara Róžu, ale zároveň predviedol neuveriteľnú dávku demagógie a pokrytectva. Jeho najnovší výpad proti uznávanému hudobníkovi ukazuje, že politická sebareflexia je pre Galka neznámym pojmom. Galko sa ostro obul do Oskara Róžu, ktorý dostal zákazku na nové spracovanie štátnej hymny. A prečo? Pretože Róža, podľa Galka, svojimi výrokmi o tom, že jeho verzia hymny nie je pre každého, vraj urazil všetkých Slovákov. Táto poznámka však vychádza z úplného nepochopenia Róžovho zámeru. Róža jasne vysvetlil, že jeho spracovanie je umeleckým dielom, ktoré osloví len tých, čo majú chuť a záujem ho prijať. No pre Galka to bola ideálna príležitosť na politickú exhibíciu. A ako by to nestačilo, pustil sa aj do jeho honorára. Galko si totiž myslí, že umelec by mal pracovať zadarmo. Ak by si bol frajer a vlastenec, tú hymnu spravíš zadarmo, odkazuje Róžovi vo svojom statuse na sociálnej sieti. Je to akási pokrútená predstava o tom, čo znamená národná hrdosť. Zatiaľ čo Róža pristupuje k svojej práci profesionálne a umelecky, Galko si zrejme myslí, že jediným správnym postojom je robiť zadarmo a nechať sa za to ešte aj kritizovať. Jeho porovnanie umelca s lekárom či hasičom, ktorí zachraňujú životy, je pritom úplne absurdné. Róža nie je ani hasič, ani lekár. Je umelcom, ktorého úlohou je tvoriť a za svoju prácu dostávať adekvátne zaplatené. Galko si však neodpustil ani tradičný slovník plný lacnej moralizácie. Šúchaj nohami a užívaj si svojich 20 či 40 tisíc eur. Toto vyjadrenie je však nielen nepresné, ale aj hrubo neúctivé voči všetkým umelcom, ktorí svojimi dielami reprezentujú Slovensko doma aj vo svete. Galko však svojimi slovami rozpútal peklo. Medzi tých, ktorí sa Galka rozhodli skritizovať, patrí aj hudobník Adam Urban. Svojou iróniou si servítku pred ústa nedáva. Strašné škrekoty sú okolo Oskara Róžu, lebo bol na víkend v Londýne a stretol sa s Bombicom. A ešte ukradol hymnu. Skutočne dôležité problémy našej krajiny, píše Urban na sociálnej sieti. Jeho komentár jasne naznačuje, že rozdeľovanie spoločnosti a útoky na umelcov, ktorí idú proti prúdu, sú v dnešnej dobe na dennom poriadku. Urban tiež poukazuje na absurdnosť, z akou je liberálny tábor schopný démonizovať každého, kto má odlišný názor alebo správanie. Od vakcín cez vojnu až po hymnu. Ono ten liberálny prúd debilnie a debilnie, dodáva s nadhľadom. Na stranu Róžu sa postavil aj novinár Peter Todt, známy svojím ostrým jazykom. Todt kritizoval Galkov útok ako súčasť liberálnej mašinérie, ktorá sa v poslednom čase snaží umlčať akýkoľvek autentický hlas. Oskar Róža si dovolil byť politicky nekorektný. A to sa v dnešnej dobe neodpúšťa, píše Todt na sociálnych sieťach. Todt tiež poukázal na pokrytectvo liberálnej elity, ktorá dnes Róžu hanobí za niečo, čo sama mohla dávno zmeniť. Róžovo spracovanie hymny bolo na stole už 10 rokov. Tí, ktorí teraz kričia, mali príležitosť konať, ale radšej mlčali, zdôrazňuje. Kritici Róžu často poukazujú na jeho údajne vysoký honorár za úpravu hymny. Todt však upozorňuje, že odmena 20 000 eur za dielo podobného významu je viac než skromná.
Podľa mojej mienky by odmena mala byť vyššia aspoň o 1 nulu, poznamenal Todt s narážkou na význam umeleckého príspevku k národnej identite. Celý incident okolo hymny a Róžovho honorára je jasnou ukážkou, ako sa politická scéna dokáže chytiť akéhokoľvek podnetu na vyvolanie konfliktu. Galko svojím útokom síce získal pár politických bodov u svojich priaznivcov, no z dlhodobého hľadiska ukázal, že jeho stratégia je založená skôr na populizme a vyvolávaní rozbrojov, než na skutočných riešeniach. Zatiaľ čo Róža pokračuje vo svojej práci a prijíma kritiku so vstýčenou hlavou, Galko opäť dokázal, že namiesto budovania národnej jednoty preferuje lacné divadlo. A ak jeho receptom na jednotu je robiť zadarmo a mlčať, potom je zrejmé, že jeho predstava o svete má k realite poriadne ďaleko. Fico otvorene o maďarsko-slovenských vzťahoch. Toto už nie je téma kampane. Premiér Robert Fico dnes prekvapil verejnosť vyhlásením po stretnutí s predsedom Maďarskej aliancie Lászlom Kubíkom a jej podpredsedom. Tento raz sa neviedli ostré slová ani nekonečné debaty o národnostných sporoch. Naopak, premiér s potešením oznámil, že otázka slovensko-maďarského spolužitia už dávno nie je témou predvolebných kampaní. Rovnako som ocenil priateľský a konštruktívny dialóg, ktorý mám s Viktorom Orbánom, poznamenal Fico, čím znovu zdôraznil svoje silné väzby s maďarským premiérom. Podľa neho dnes Slovákov a Maďarov spájajú oveľa závažnejšie témy. Od suverénnej zahraničnej politiky až po boj proti nelegálnej migrácii. Premiér nešetril slovami o dôležitosti stability. Pokojné spolunažívanie Slovákov a Maďarov je existenčne dôležité pre stabilitu našej krajiny, vyhlásil a dodal, že práva národnostných menšín na Slovensku zostávajú jeho prioritou. Fico sa zameral aj na otázku mieru na Ukrajine, čím pripomenul svoj postoj k riešeniu konfliktu. Toto sú témy, ktoré spájajú a nie rozdeľujú, uviedol premiér. Diskusia sa neobmedzila len na všeobecné témy. Predstavitelia Maďarskej aliancie priniesli konkrétne návrhy na financovanie samospráv. Fico tento krok ocenil a vyjadril nádej, že dialóg medzi vládou a národnostnými menšinami bude pokračovať v podobnom duchu. Zdá sa, že Fico sa snaží budovať politiku, ktorá stavia na zmierení a spolupráci. Otázkou však zostáva, či tento pokojný tón vydrží aj v politicky napätejších situáciách.